Sledujte správy na programe Rádio televízie Stará Pazova. Dnes je 24. mája. Prezident Srbska Aleksandar Vučić na valnom zhromaždení Organizácie spojených národov v New Yorku povedal, že schválená rezolúcia o Srebrenici spôsobí rozpory nielen v regióne, odkiaľ pochádza, ale aj v OSN. Vo valnom zhromaždení OSN sa nikdy nestalo, aby hlasovanie o otázke genocídy neprešlo jednomyselne. Deje sa to poprvýkrát, pretože niektorí ľudia chceli využiť svoju veľkú politickú moc a spolitizovať túto dôležitú tému a urobilo sa to. Nezáleží na tom, ako dlho sme varovali, že celý proces by mal byť transparentný a inkluzívny. Nepočúvali nás, uviedol Vučić. Predsednička Národného zhromaždenia Anna Brnabičová v súvislosti so schválením návrhu rezolúcie o Srebrenici na valnom zhromaždení Organizácie spojených národov povedala, že Srbsko ukázalo, ako bojuje za svoje záujmy svet a medzinárodné právo. Podľa jej slov, výsledok hlasovania o rezolúcii sa zhoduje s diplomatickými aktivitami Srbska. Nechceli sme dopustiť, aby náš národ bol stigmatizovaný, viac ako dve tretiny sveta nehlasovali za uznesenie. Je to výsledok práce našej diplomacie, povedala predsednička parlamentu. Zároveň sa poďakovala Maďarsku za podporu a hlasovanie proti uzneseniu rezolúcie a poďakovala sa aj Cypru, Grécku a Slovensku za to, že sa zdržali hlasovania. Osobitne vyzdvihla príklad Monaka, ktorého predstavitelia počas hlasovania odišli zo sály. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove v spolupráci s daňovou políciou podajú trestné prihlášky patričnej prokuratúre proti 56-ročného muža a 55-ročnej žene z podozrenia, že spáchali trestný čin nedovolený predaj akcizného tovaru. Pri prehliadke domu a predajne podozrivých v Novej Pazove odňaté je 34 698 cigariét s krajaným tabakom, 16 600 cigariét rozlišných výrobcov zo a bez akcíznej značky, okolo 122 kg rezaného tabaku, 51 400 prázdnych filtrov pre cigarety a digitálna váha. Celková hodnota tovaru je podľa odhadov ponad 1 175 000 dinárov. Pod heslom Chránim si zuby a teším sa z úsmevu oslavený je 3. májový týždeň venovaný zdraviu úst a zubov. Deti predškolskej ustanovizne Poletarac v Starej Pazove dnes navštívili detského zubára, kde ich každoročne vítajú. Oni im do daru odniesli svoje výkresy, ale spievali a recitovali, čím urobili radosť zubárom, ale pritom aj ukázali, čo všetko vedia o zdraví úst a zubov. Cieľom tohto podujatia je, aby sa deti od malička zoznámili s dôležitosťou orálnej hygieny a prevencie. Ministerstvo zdravotníctva v nedeľu 26. mája bude pokračovať v kampani bezplatných preventívnych prehliadok. Táto akcia sa realizuje s cieľom včasnej diagnostiky a propagácie prevencie. Od 8. do 17. hodiny vo všetkých zdravotných ustanoveniach budú sa konať fyziatrické prehliadky detí predškolského a školského veku. Vyšetrovať budú chrbticu, chodidlá a celý pohybový aparát. V tom istom období, teda v nedeľu, budú môcť občania skontrolovať si krvný obraz, zmerať krvný tlak, preskúmať hormóny štítnej žľazy a urobiť pľúcne vyšetrenie bez termínu alebo lekárskych príkazov. Tiež budú kontrolovať markery nádoru prostaty. Ako sa dozvedá Rádiotelevízia Stará Pazova v elektrodistribúcii, kvôli elektromontážnym prácam zajtra v Starej Pazove v období od 8. do 14. hodiny bez elektriny zostanú spotrebitelia v Šafárikovej ulici od začiatku po čísla 59 a 52, tiež v ulici Janka Čmelíka od začiatku po čísla 45 a 46 a Ďuru Domoniho od čísla 1 a 2, teda od začiatku po čísla 15 a 28. V prípade dažďu práce odročia.
V rámci 29. kola Srbskej ligy skupina Vojvodina jednota zo Starej Pazovi v sobotu 25. mája uvíta borac zo Šajkaša. Omladinac na svojom teréne bude hrať proti celku Naftagas Zelemiru, kým Podunávac bude hrať v Zrenjanine proti Ratničkému. Zajtra hlásia prevažne slnečno alebo mierne zamračené. V západnej, juhozápadnej a južnej časti Srbska postupná oblačnosť čiastočne prinesie dážď a lokálne prehánky s búrkami. Zafúka slabý až mierny juhovýchodný vietor. Najnižšia teplota 9 až 15, najvyššia denná 23 až 28 stupňov Celzia. Na dnešné správy toľko. Ďakujeme za pozornosť a želáme pekný víkend, ktorý je pred nami.